Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, jednu nápovedu, žiadne ovplyvnenie. Hlavné mesto štátu USA, Tennessee. Dal by som asi Nashville. Tennessee, Nashville. Španielsko je Pirenejský polostrov. To by som dal Bermudy alebo Trinidad a Tobago. Nemám aj nápovedu. Sveta Lucia, Kanada. Trinidad a Tobago. Sveta Lucia. Sveta Lucia. Hrad na obrázku. Veľká Británia, Slovensko. Veľká Británia. Lucia Biela Otvovice. Starý a nový zákon. Austrália. Dáme 20. Nevidíme správnu odpoveď. Sanda. Pokračovať bez reklamy, bez odmeny. Škoda, že som nemal tú odpoveď. Kopko. Ale aspoň viem, že tu nebolo 1720 F-ko. Ďaký zdania nezávislosti. Toto je asi zmena. No ja nechcem pozerať reklamy. No to je blbé. Živočích na obrázku. Gekončík, gekon, pulec. Nezmar modrý, dáme nezmara modrého. Ani to nie je správne. Určite keď dám správnu odpoveď. A tento raz to šlo. Človek. Človek. Toto by mohlo byť v Malajzii alebo v Číne. Dáme Čínu. Ordinácia v Lužovej záhrade, dáme 2006, nie.